Iste nie. Poprvé, Maďarsko, i keď má predstavy o historickej nespravodlivosti a bráni svoje vzťahy s Maďarmi žijúcimi v zahraničí, dobre vie, že takýto scenár európskej pomoci týmto ľuďom alebo navrátenie území, na ktorých v Ukrajine prežívajú, nie je možný. Maďarsko sa nechce podriadiť degenerovanému Bruselu, snaží sa v tejto situácii pomôcť si samo ako môže. Preto rozvíja aj dôležité kontakty s USA a tiež s Ruskom. Situácia na Ukrajine sa skôr či neskôr ukončí bezpodmienečnou kapituláciou fašistického režimu v Kyjeve. Mimochodom, Maďarsko záväzky voči právnym dokumentom v oblasti dodržiavania ľudských práv a práv národnostných menšín na svojom území, na ktoré na seba prevzalo, dostatočne dobre plní.